vás všetkých zdravím, ešte zatiaľ z auta. Nachádzam sa kúsok za Liptovským Mikulášom a pokračujem do dedinky Žiar, v pláne ísť na turistiku na Baranec, takže poďte so mnou. Slovenská komunita v meste funguje slovenské gymnázium. Nebo najväčšie gymnázium mimo Slovenska. Predávky na všetky platby by mali mať voľnohospodári vyplatené. No, takže zaparkujeme, dostali sme takúto mincu. Tu som dostal takú flaštičku na cestu, takže jednu štámpelku na taký výstup na Baranec. Výško 1182 alebo 4, ja myslím, že neuškodí, že? Takže na šťastnú turistiku a hlavne šťastný príchod. Dobrá, kvalitná z Kopanic. Sobotiský Kopanic. Celku veľké parkovisko. Je ráno 4:08. Máme krásny hlásený od meteorologov jesenný deň 19. októbra. Je tu 0,5 stupňa pod nulou. No a tu sa dostávam k smerovníku. Odbočím doprava a po žltej značke pôjdem vlastne až na Baranec. No a potom sa uvidí. Možno do Smutného sedla, alebo ešte na Ostrý rohač, podľa toho, ako vyjde čas. Takže nachádzam sa v Žiarskej doline. Tuto idem. Píšu tam 3,50, ale ja myslím, že za 2,5 hodiny to možno dám. Je tu prvá odbočka na Baranec a Plačilové. Takže pokračujem s týmto smerom. Tam hore. Prvá turistická značka. Sú takéto výhľady. Pohľad na Nízke Tatry, na Liptovskú Maru a Ružomberok. Na pravej strane Veľký Choč. To je taký asi najhorší úsek, ako tu je značka, takže v podstate malo by sa ísť tady auto na okolo, ale dá sa ísť aj naprieč, je to trochu namáhavé, ale myslím si, že je to úplne to isté. Si žiadna nejaká skratka to nebude, ale idem teda po žltej turistickej značke. Tak uvidím, čo sú predo mnou, či ich dobehnem. Ak by ste tu niekedy išli, tak choďte po žltej značke. Neoplatí sa ísť krížom, pretože sa viacej unavíte a vydáte viacej síly, ako keď traverzujete. Tak asi toľko k tomuto kopčeku. Dostávam pomaličky hore na hrebeň Kosodreviny. Je také prvé výhľadkové miesto na Nízke Tatry, Liptovskú Maru a Chodské vrchy na pravej strane. No a pokračujem hore. Tu sa nachádzam v takej prvej výhliadke. Je krásny výhľad na Nízke Tatry. No a toto je vlastne hrebeň Západných Tatier. A tam za tým kopčekom je Baranec.
odchádzam občerstvený z Holého vrchu. Pokračujem smerom na Hranec. Takéto výhľady za mnou. Je tam v diaľke trošku vidieť vrch Hranec. Cesta z Žiarskej doliny z parkoviska po Holý vrch si tým najstrmším kopcom na tejto trase trvala asi hodinku 15. Cez takúto kosodreňu sa ide. Dobre. Na diaľke Holý vrch. Tam je ešte takýto zarastený chodník kosodremenou. Krásne výhľady. Hrebeň Nízkych Tatier a ešte sa tam týče vysielač Kráľova Hola. Pekné výhľady, pekné. Dneska sa to počasie fakt vydarilo. Tatry, tam ten kopček Kriváň, no a ešte asi 100 metrov v Hranci. Dolný 15 minút. Hranec. Baranec je tretím najvyšším vrcholom západných Tatier. Tvorí samostatný masív mimo hlavného hrebeňa, čo z neho robí neprihliadnutelný, mimoriadne dominantný vrchol a vďaka svojej polohe ponúka nádherné kruhé výhľady na západné, vysoké a nízke Tatry, ale aj na Liptovskú kotlinu či okolité doliny.
Baranec. No a ja pokračujem na vrch Plačlivé. Cesta do Žiarskej doliny na Baranec mi trvala 2 hodinky 15 minút. Aj s nejakým malým občerstvením. To docela strmé. Tak opatrne. Kameru sa to docela šmíka, ktoré nedržia. Vidíko, hovenko. Nie je cesta, ale nevede. Ale tu je značka. Aj dobre. Tam v diaľke Baranec. Baranca, tamto všetko treba takto prejsť až na Plačlivé zadným kopcom. Tam v diaľke, tam už je vrch Plačlivé. No a tento vrch leží v hlavnom hrebení západných Tatier medzi vrcholmi Baníkov a Ostrý Roháč a často je nazývaný aj ako vrch Plačlivôr. Prichádzam k Žiarskému sedlu. Odtiaľ sa musím dostať ešte hore na Plačlivé. Ešte tu. A ďalej tu sa ide na Žiarskú chatu a na ďalke tam je Baranec. Krásne výhľady. Docela strmáček. Touto strmou cestou. Veľké Ostrý Roháč. Tento kopček ukazujem, tak to je Ostrý Roháč a tomto je tamten kopec, to je Volovec. Idem po červenej turistickej značke na Ostrý Roháč a potom sa musím tak ďalej vrátiť na
Vrch Plačlivé. Suším bundu, tak tu mám takto. Vrch Plačlivé a Rohácké plesa. Ešte nájsť správny chodník, že? Rohácké plesa a tam v diaľke Tatliaková chata. No je dobre. Niekedy tatiaľ to. To je nejaké čudné. Náročná turistika. Ostrý Roháč. Cesta vyspytateľná. Chodník je docela náročný, miestami exponovaný, tak treba byť obozretný. Vrtuľník smeruje na Volovec, nejaký úraz, tak treba mať horám pokoru, lebo sme takí malinkí v horách. Ostrý Roháč. A tu sa nachádzam pred 7-metrovým komínom, ktorý je zabezpečený reťazou. Táto reťaz slúži pre oba smery, tak treba mať trpezlivosť a byť ohľaduplný a voči ostatným. Chvíľku počkať, kým sa reťaz neuvoľní a ísť len po jednom. Tento výrazný ostrý Roháč leží v hlavnom hrebení západných Tatier medzi Volovcom a Plačlivým. Má dva vrcholy, no a je podľa neho pomenovaná aj táto časť západných Tatier od Brestovej až po Volovec. No a vrcholová časť je zo žuly, severné strmé steny a žlaby sú často lámavé, tak treba si dávať pozor, čoho sa pridržiavate a kde našlapujete. Oproti Volovec. Za ním Lúčná Rákoň a dolu Rohácké plesá. Ostrý Roháč. A oproti je druhý vrchol, Ostrý Roháč. Keďže máme ešte relatívne dosť času, tak sa rozhodujem a
zostupujem ďalším 5-metrovým komínom, ktorý je taktiež zabezpečený reťazou a dostanem sa tak na druhý vrchol Ostrého roháča. No ako môžete vidieť za mnou, tak samotný vrchol Ostrého roháča tvorí približne 6-metrový, veľmi exponovaný skálny kôň, ktorý je zabezpečený fixnou reťazou. A ja tento úsek vynechávam a vraciam sa tak naspäť tou istou cestou, ako som tu prišiel, a to na Plačlivú. Odchádzam z Ostrého roháča a smerujem tam na ten vrch Plačlivé. Mám zase opatrne. Asi po 40 minútach sa nachádzam znovu na vrch Plačlivú. Zase najťažší úsek z Plačlivého k Smutnému sedlu. Ešte krásny pohľad aj na Malú Fatru. Ďalky Klak. Pozadí Plačlivé. Krásny hrebeň na Plačlivé. Cestou z vrchu Plačlivé sa naskytá krásny výhľad na 3 kopy, Hrubú kopu, Baníkov, Páchoľa, Spálenú, Salatín, Brestovú, dokonca až na predný Salatín nevidieť. Pomaly sa dostávam do Smutného sedla. Odtiaľ sa pôjde už len na Žiarskú chatu. Hodinku 30 zo Smutného sedla na Žiarskú chatu. Sú 2 hodiny a o 3:30 by som tam mohol byť. Baranec.
Takže ešte kúsok, no prejdem cez mostík a predo mnou lyžiarska chata. Takže sú 3 hodiny. Usnutého sedla hodinku, presne. Za leskou chatou sa nachádza aj takýto pietný cintorín na počesť obetiam, ktorí zahynuli v horách. Keď som tu, tak sa idem ešte pozrieť na Šarafiový vodopád. Vzdialený od žiarskej chaty asi 15 minút. A tento lanovcový kaskádový selektívny vodopád v západných Tatrách v Žiarskej doline, ktorého výška je 20 metrov, sa člení na výrazné kaskády, pričom najvyšší z radu kaskád dosahuje len asi 3,5 metra a je súčasťou Šarafiového potoka, ktorý steká po južnom úbočí vrcholu Príslop. Vchádzam z Šarafiového vodopádu a smerujem k žiarskej chate. No odtiaľ sa rozhodnem, či pôjdem po asfaltke alebo po modrej turistickej značke. Takže čerstvený pokračujem na parkovisko Žiarskej doliny. Budú chcel kolobežku požičať a zviesť sa do úzkej Žiarskej doliny, tak má jedinečnú možnosť. Ešte ma čaká hodinka do Žiarskej doliny na parkovisku k autu. A potom vás spravím nejakú rekapituláciu, také zhodnotenie dnešnej turistiky. Takže je tak stredne náročné, no ono že náročné asi. Tu vyseliť na kolobežku, tak ide tady. Ešte kúsok to je, asi 200 metrov a som na parkovisku. Kto by chcel, môže využiť požičanie kolobežky a do Žiarskej chaty tak zísť na kolobežka pekne dolu. Na začiatku Žiarskej doliny alebo na konci parkoviska sa odovzdávajú kolobežky, ktoré ste si požičali hore. Keď som dnešnú turistiku začal, tak tu aj končím. To je dôležité číslo, si zapamätajte. Takže opona sa zatvára, je koniec dnešnej turistiky, tak zase niekedy inokedy. Ale ešte vám poviem, koľko to bolo kilometrov a koľko som nastúpal. Trasa mala 21 km a nastúpal som 2400 metrov. No a naklesal 2411. Takže toľko k dnešnej turistike.
Koľko tu je tu aut? Celodenné. 5 €. Tu sa dá čip. Proste 5 € a celý deň je to v pohode. No, sa musí hodiť tento čip. No, tento čip. Tu máme tuto. Tak, ďakujeme. A dovidenia. Tak zase niekedy. Na budúce.